Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na cvik lítok na stroji v sede. Sadni si a pritiahni pákov záťaž do východiskovej polohy. S výdychom dvihni päty čo najvyššie, až na špičky. V hornej pozícii na chvíľu zotrvaj a zatni lítka. S nádychom pomaly spúšťaj päty pod úroveň stupienka. Seď vzpriamene a rytmicky opakuj celý pohyb. Týmto cvikom precvičíme najmä hlboký sval lítka soleus. Ďakujeme za sledovanie. Tešíme sa na teba aj na budúce.